V Červenom kameni sa 20. júla 2014 konal futbalový turnaj štyroch obcí o pohár starostu obc Červený kameň. Sily si zmerali v prvom zápase domáci Červený kameň a Tuchyňa, v druhom Mikušovce a Dulov. Červenému kameňu sa podarilo zdolať Tuchyňu 2-1 a Dulov si poradil s Mikušovcami 4-0. Všetky 4 góly v tomto zápase nastrieľal Rudolf Ježo, ktorý na konci stretnutia získal aj ocenenie najlepší strelec turnaja. V finále sa teda odohralo medzi Červeným kameňom a Dulovom s výsledkom 4-2 v prospech Dulova po pokutových kopoch. Ďalší turnaj sa bude konať budúci rok v Tuchyni. Červeného kameňa Jan Štefánek, Mazver Šatec.